Tak prestaň. Cvaj, nezomreš. Čekajte, Kryši. Predstavím vám dnešné predstavenie našich triedy, treba to prestrihnúť. Nazdar! Čo? Ne, ty piš... Nazdar, si. Paľo! Tak do mojho kompu. To je do mojho kompu. Ber domov, chlapaka z Slovenska. Na budúce zrobíme predstavenie každého čaka našej triedy. Vidíš, Tu je prvý. Predstav sa, povedz, čo začal sa. Nepredstavujem sa. Ja nechcem sa predstavovať. Ty si prvý, ty sa predstav. Ja natáčam i potom ťa sa bude predstav. No, ty sa predstav, že u kamery je kto. A... Jaro! No formálne... Kasky, tak to ma tak pozná. Vážne? To som ani nevedel. Dobre, ja som David. Môžeš ísť ďalej, pokračovať. Dobre. Zvese! Kako zbieva. Tak rovno.